Takže zdraví vás Moky. A Popletko. A vítame vás pri našom prvom let's play. A majte s nami trochu strpenia, lebo v tom nemáme moc skúseností. No takže k veci. Robíme let's play na hru Dishonored a už sme, ja som to už raz prešiel, takže aspoň budem vedieť, kde sa hýbať a tak, aby sme nevyzerali ako kokoti, však Moky. A proste hádam, sa nám to vydarí a budem mať kúsok odoberateľov a proste toto je náš taký prvý pokus. No tak grafiku to má celkom peknú, na čo si ja potrpím osobne. A dúfam, tak ako mňa to, ja som to tiež skoro prešiel a dosť ma to, bavilo ma to dobrý príbeh, plne v pohode. Kto nepozná tam. Toto sme. Ja si vôbec ani nepamätám túto misiu. Plne prvú. Nie, to teraz sa vycucnie ťa teraz hore. Ja je to, hej, toto si už pamätám. Mohli urobiť trochu lepšie efekty. No, to je dobré. Lepšie efekty. Nie, dobre, je to dobré. To je dobré. A škoda, že sa to teraz opakuje. len rovno. Hej, ale R len rovno, veď musím ísť za ním, nie? Nie, máš ísť na... Ja viem, dobre. A teraz pribehne to dievčatko, nie, a pojem sa s ním hrať na schovávačku. Nie, daj to pod tým a nemusíš dobre, sa s tým tak hrať na ja som sa ako debil išiel s ním hrať, vieš. No, nastav. Vyfajč ma. Ja si na hlavu. Nie, nechcem sa spúhať. Mother's busy talking to that nasty old spy master. Teraz je to druhé, sorry. Hej. Alright then, let's go see Mother. Ale fakt, tá grafika je celkom solidná. Celkem solidný. Vlastne tu vás učia prvé veci, ako šprintovať, vlastne ako sa pohybovať, ako podržať VSD. F-ko, aby si prepol ukážku. Tak. Ale ty, ak si to rozhodnete stiahnuť alebo kúpiť, tak by ste si mali popozrieť tie ukážky, jednak aby ste pochopili ten príbeh. Later, will you give me more climbing lessons? Teraz Someday I'm pôjdeme going to hore climb za up to the šipkou. roof. No a čo to je? No jasne, šipka. Did you? They're sick people, not criminals. We've gone Bože, teda beyond that ukážky. question, Your Majesty. They're my citizens, and we will save them from the plague if we To can. nás vlastne All of prepadne. them. Very well. We will not speak of this again. Mother, Corvo is back. Thank you, Emily. Lead Lead A us, vlastne ono please. to je rozdelené As na... you wish, Your Oni sú na Majesty. troch, nie? Sú tí proti nám, som ja a sú ešte jedni. Asasíni. Asasíni, presne. Corvo, Vlastne ja som tu niekedy si patril ako hra. full of surprises, as usual. Tak som sa pomýlil, no. Dobre, ale bohovia, asasíni je rozdiel. Teraz musíš čakať, aby It's sa a fair wind that brings you home Ja to me. viem, mne sa nebude dať ísť za ňu. Bude, dookola si musím. No dookola, a ja som šiel vtedy dookola. No, čo ja. Hej, F-ko. No čo mi ruku podáva? Kde by padol na ňu ten záves. A ja som tu videl, že ako jeden oného skopol I cez hope to that ono one of the other zabradli. cities had dealt Pozeraj with sa this tam, before. tam bude ten Knew asasín. of some cure. Tu bude, ja viem, oni vyskočia. This is very bad. Tuto v We're at the skrikoch breaking vyskočí. point. Čo rozhoduješ listu ty? Cowards. Vidíš, nepustí ma to They're tam. going to blockade us. Neviem to. They'll wait to Dookola see if si the musím plague pozrieť. turns the city into a No už choď graveyard. sa tam pozerať. Ísť tam Ja Are tak you okay, klikovať. Mother? Ale You nebudeš seem vidieť. sad. No už. Yes, don't worry, darling. Mother's A on fine. ich sa ani nedá zastrediť Where are the proste. guards? Dá, veď ich Nedá, dáš... ja stredím a on sa odblinkne. To keď je také čierne, znamená, že ho zabiješ. What? Nie čierne, úplne tak No, odblinknú. uvidíš, rozjeb ho. Daj mu šupu s týmto a zblízka. Emily, get behind me! Nedal si mu, ale... Ty vole. Takže tak, poď. Takže bránime sa tam. No, okej. Čo som ja Už sú preč. nevedel vôbec. Že sa to vôbec dá v tejto hre. Mám taký pocit, že tam ešte je. A mne ju zabili, keď som išiel prvý, keď som hral ja. Koho zabili? Veď to aj hovorili na recenziách, Že že... zabijú tí sráči. Aha, fakt. Ale tak pravili v recenziách, že sa dá vlastne
keď hráme od znova niektoré misie, že sa dá zmeniť vlastne dej celého príbehu. Táto hra má 3 alebo 4. No, veď to myslím. Do tej kávy si mi dal veľa. Corvo, it's all coming apart. Ale v každej hre sa mi ten Find pojem by sa Emily. spravilo realistickejšie Protect her. tých ksichty. You're the only one. Čo je na tom know what to do. nerealistické? Veď je to v pohode. Taká veľká hra. Corvo. Ward us all. Look at what he's done. Yes, he's killed the Empress. Teraz ma dajú do väzenia. Tam mi What posunú ten did you do kľúčik with z toho young Lady jedla. Emily, traitor? Som Her own Pod bodyguard. tvorbou, pod troškom. I'll see you beheaded for this, Corvo. Peg him. Ty si kokot. Axe. Dobre! Fú, som tu ja. Kúsok striedačka. Kúsok padá. Jak braidovať naše Mikrofónis. nebezpečatá. Oj, to som Počkaj, nechcel. krčíš mi podnožku. To som nechcel, dobre. Tak. Ja som ako nevedel, čo mám robiť. Že som videl, ako sa brániť do polhýry. Kým som ti to nepovedal a kým som ti to nenastavil na tapko. A na čom to bolo? Na Numlock 2, neviem, niekde v Briti to bolo nastavené. Hej. Tak na nejaké dvojke to bolo nastavené, ja som ti to predstavil, ani o tom nevieš. Mám ti dať defaultné nastavenia? Nie, dobre, kľud, ja zase nechcem hrať ako na šipkách. No, keď som ja každou prícelu som sa aj zožral chleba. To vidí, som šiel hlasno veľmi. Bude super, keď budeš na dome, vieš, keď budeš, musím už trestice brány. No, preč si daj ten bleskík. Či čo to je za kokotinu, ja ťa chcem... A jebem ťa. Čo sa do nich normálne nepustíš? To ti ukazujem vlastne útoky, dozadu. To ešte nemáš ani blink vlastne, že? Čiarka odpadla. Zober ho na chrbát, to sa mi najviac rád na tej hre. A som pomalý ako sračka. Ale už si som na... Budú aj nejaké iné, aké máš upgrady si mal na kuši? Presnosť, rýchlosť, diaľka, tuším. A potom ešte zoom, ale to máš akože na maske. Ale dá sa. Zoom. No, toto je to, že som vôbec netušil, ako sa zranec. Bez zranenia. Tak na easy to ide. Rešpekt. Jeden náboj. Neplatím iné náboje na takých slovách. Jeden náboj hore dole. No nejako v Ballet Storm, šúchanie cez celú mapu. Si to hrával. Ja som to prešiel. Dobre, nebavme sa o inej hre. Presne, toto je Dishonored. Nebezpečná. Nebezpečná hra s nebezpečnou pištolkou. Ale nechápam, v každej hre, čo je tak na poli inej doby, že sa tam používajú ešte meče, ideme k tomu zbrania, je tam ako to nejaká tá elektrika, tak v niektorých vieš, keď sme... Zahráme si kuželky. 1-0. 3-0, čo? Že som dal... Zobral som fľašu, hodil som ju tam, on išiel tam slík pozrieť aj s obsom a ja som akurát prebehol. Ne? Potom som nedal vôbec prejsť, proste tam ich bolo toľko nalátaných, si to nedalo ani obísť, ich už toľko zdivu a ja som už vôbec nemal healky. Ktorý ti tak musím ísť ako posrať. Opa. Čauko. Kedy si ty vylepšuješ to Fury, alebo... Fury, no to máš ako spell, Fury. Si to ešte nemal? To ako spomínať to duo, no? Nie, máš to ako pasívku. Tuším. Je to ako... Nie je to tak, to je efekt. Viete, akože efekt musí byť. Hej.
Veci. Jedlo, nažereme sa, zjeme psa. Ja ale neviem, kde to všetko dá, proste aj toto má... Do vreciek. Proste má 2 vrecka, možno aj jedno na tých gaťoch. A proste... GTA San Andreas. Konzervy. A všetko proste dáva. Čo to robí? Ja aj som to... Oni sa sústredili do strany a tie super, proste je to super. To druhé zaletel chlapec. A čo ti, no s tým Fury dávaš nejaké combo spely, alebo... Odjebneš mu hlavu automaticky. Aj no. Ešte nemáš kde to srdce? Ty vole, BOOM! Tady som... Celkom to ujde aj tá voda proste. A idem tu, nechce sa mi jebnúť po schodoch. Tu ide po teba strieľať ten cucak, nie? Traja sú tam. Ja som si tu motal celý čas, keď som tak aj pamätáš. Tu, tie potkany, to... A vtedy čo bol na pesu mňa. Tylko tie potkany, to sa mi najviac páči v celej hry. Ako fufík. No, fufík, boha. Juj, sme danu, sme kúsok. Mohli by spraviť, no, už hádam aj ja, on český preklad na ona. Len keď si kúpiš originálku. Ale to sa bude dať stiahnuť. Bude, ale ešte nedá, než som pozeral. Ako mne to je jedno, ja si to v pohode použím. Tak ty hej, ale ja... Kebyže si to po nemecky hodím, tak... Nie, že by som preložil. To je úplne taký blbý pocit, ja som to nemohol ani hrať. Potom, keď už budeš mať vlastné, tak... Poviem ma to tak. Rýchlo. A to sú aj zombie, alebo to sú bezdiaci homelessáci? Nie. V tejto hre, hopa. Mor, vieš? Tu je akože mor v meste. Nakazený morom. Ja iba idem čo mi míňa hápka, tak pomaly ako tie píra, ne? No tak, vyprcnie na teba nejakú krcku, či čo? A úplne ako muchy lietajú, fuj, plný hnus. Tam to preznalo víno asi brány. Brá, do piči. O boha. Aj tu budú tie krysy. Srajdy vytkané. No poďte sem, deti. No ešte sú tam Pozri, niektoré. mu jebu. A oni aj odídu sebe. Poďte sem, tak za mesom idú. Zvárky. Piči, tam ešte ďalšie, to sa mi ešte nestalo, že mi väčšinou mi všetko na prvé telo sa mi rozbehnú. Čiže tu ešte príde ďalšie, že nie tak už hrali. Kurvené myši! Durite! No a čo sa bojíte? Čo? Vy a duriti tak nie? Ale, žiadne ale. Ja som makač, ja to zvládnem, neboj sa. No, ty si makač. Ja neboj. Ešte to zabije. Neboj sa. No, poznáme. No. No, ty si bohovský. Tu. Ty je tu koľko? Ja tu na normál hráme, boha. Si na easy. Tak ja všetko na easy. Bežíme. Teraz zase zjeme krysu, aby sa nepovedalo. Keď som šiel prvýkrát, to ma vytrkalo mne dole. Zahráme si kuželky, part 2. Ha, 101. Úplne, že mám odskočiť prez R. Prez R. Čukám R, mŕda stalo to dole, skakal som si na to, vytrka sa to vypol na chvíľu. Uďa R-ko. No, A ty to riči. Aha, tak to preto som ich ďal. A to moja mama natiahla. Ja som cez to prešiel, nič mi to nespravilo. Jo, na čo? Celé HP rozjebe. Tu budeš mať kušu. Jo. Ty vole kuša. A super, oni sa vlastne sa zaujali na to, že vlastne tie upgradey. Kuša kokotiny. Na tento mečík. Keď si ho vylepšíš, tak... Už sa teším, keď budeš mať. Dobre. Zbereme chodca. No a zoberme loves.
Dobre, takže tieto dvere budú brána do ďalšieho partu. No dobre, takže uvidíme sa, hádam, na budúce. Daj vás popletko a moky. A prosím vás o nejaké tie subscribe a lajky postačia. Hej. Takže zdarec. Ďakujeme. Zdarec.